No, poď sem. No. Tu ako môžeš vidieť. Tento kruh. No. Výpust. Na tom boli z dreva ako osud a preš sa lisovalo. A tu sa vlastne do tohto zberala šťava z hrozna. OK. Teraz tam máš... To sú také tie pičoviny, neviem, jak sa to volá. Vidíš, čo sa tam hýbe? Hej, vidím. Nemá napadne, jak sa to... Vyzerá to ako malé čierne spermie. OK. Suvenír shop. Isto funguje, to chcem vidieť. Takisto ako to múzeum, aj to múzeum riadne funguje. To múzeum otvára ten typek, čo tu jaskyňu. Ono to je vlastne tak, že ty si zaplatíš a on príde, on ťa najprv prevedie po humácii, otvorí ti tieto veci a potom idete na jaskyňu. A tu je suvenír shop. Mojimi kolenami, kým vidím, tak na tom treťom schode presne vidím, ako by som sa vydrbala na dole. Nie, štvrtý. Z toho štvrtého by som presne zletela dole. Ja úplne vidím, ako tadiaľ ideš najebaná. Ako na tej technoparty, rovno drp. Hej, veď. Do tej levandule. Tam by som dole skončila. Máš tu zase ručku od dážniku, keby si chce spraviť ešte, že čo sme sa včera rozprávali. Prirážač. Hej. Môžeš mať dva. Keby náhodou veľmi chceš. Idem skúsiť tie schody, možno sa vydrbeme to nejak. No neverím moc tomu, nevyzerá to tak úplne stabilné. No to teraz počkaj. Ja som ešte širší, veď. Veď práve, že nevyzerá to moc stabilne. Vyzerá to tak, že vydrbem na hneď, vydrbem na... Dá sa to otvoriť. Zatím budú určite dvere normálne. Takže nič. Počkaj. Jo. Škoda. Ticho, chod, všade stretne.
To znamená, že tadiaľ nie. Dobre, no. Áno. Niekto doma? Tak nie. To je ten tanier. Taký podobný som mala. To, čo mi rozjebal tým ja. Energicky mi rozjebala tanier. Vieš, ako v piči, keď ti človek energeticky rozjebal tanier? Netuším. Ako ten dom je plný vody. To je tým, že to nie je dom, to sú zberne dažďovej vody, aby mali čím polievať, no. Hej. Škoda. Ty kolená. Fakt sa mi nepáči, že idem po schodoch. Strašne sa mi to nepáči. Vyzerá, že po kruhu, ale... Tu sa pokladali deti a odsekávali sa hlavy na obety. A vďaka tomuto tu kruhu sa vlastne krv zachytávala a išla do misiek, z ktorých sa potom krv rituálne pila. Chápem. Rituály sa trvali krvavé obete. Obetovali si zásadne nemluvňatá do 10. mesiaca života, ktorých samozrejme bývalo málo krvi pre celú osadu, tak sa zvykli aj 2-3 seknúť. Však čo narobíme ďalšie? Jasné. There's more where they come from, jak sa vraví. To je ďalšie. Inak tí Češi museli ostať reálne v piči. Zaprvé, o čo sa kurva rozprávajú, že kurva Slováci! Ale podľa mňa v opačnom ako poradiť, najprv, že kurva Slováci a potom do pičo, o čo sa rozprávajú? Slováci sú divní. Hej. A Češi o nič menej. Možno aj viac. Presne toto. Ja si viem, čo to, ja som sa na to pýtal typka a je to vraj jedle. Že to volajú stromové jahody alebo tak nejak.